Prečo volím Jura Drobu? Preto, lebo je to férový chlap, je tímový hráč, je vynikajúci manažer, ktorý doniesol do tohto kraja milióny z kohezného fondu, ktorý vie, ako na kolektív zapôsobiť, preto, lebo z neho vyžaduje obrovská ľudskosť. Žiadna profesná práca sa nedá robiť bez vnútorného presvedčenia, ktoré on má. Bez citu na fair play a pre kolektívnosť. Generácie, ktoré prídu za nami, sa nás nebudú pýtať, že aké sme mali plány, ale aké máme výsledky. A tých výsledkov Ďuro Droba má dosť. Či sa to niekomu páči alebo nepáči, sú reálne výsledky a dúfam, že pôjdeme ďalej a budeme riešiť ďalšie projekty. Ďuro, ideš? Makáme a nekecáme. Ďuro, válastani fogunk, medjunk tovább, sok sikert kívánok!